Jasný nový rok, daj pokoj. Čo budeme robiť ráno v novom roku? No, pôjdeme sa korčulovať. Prosím. Dobre, pôjdeme. Ráno? Ideme. Malý problém. Aký? Neviem sa korčulovať. Tak to skús. OK. Šťastný nový rok. Aj tebe. Máš tie prachy? Aké prachy? Veď tie, čo mi dlžíš. Odkedy? Od minulého mesiaca. Aha, a koľko? No, Pred mesiacom. A môžem ešte tortovaču za kolu? fajn. Po hodine? Greg! Pardon. Platíš. Nemám tu prachy. Fajn, platím ja. Teraz? Takže takých 60 eur. A Dobre, žiaci, idem zbierať vaše domáce úlohy. Ale nie, ja to tu nemám. Ďakujem. Chvíli. Na čo čakáš? Ja to tu nemám. Dobre, budeš mať 5. Moment, ja to tu mám. Skončila som so zbieraním detí. A to... Ide sa na túru. Fajn, a kde? Na tú horu. Tudum. Dobre, tak už poďme. O hodinu neskôr. Uf, ešte koľko? Iba chvíľu. A prečo tu nemajú lanovku? Majú. Tak prečo sme s ňou nešli? Vlastne, ako sa vôbec táto hora volá? No, Mount Everest. Ty Máš už dlhé vlasy. Vážne? Poďme do kaderníctva. Super! A môžem sa ostriať na Elvisa Presleyho, alebo na Boba Marleyho, alebo... Fajn. Neskôr? Idem prvý! Kto ide prvý? Chok ty. Nie, chod ty. Tak, kto? Aký krásny deň. Aký cute pes. Pohľadkám ho. Radšej nie, môže prenášať rôzne choroby. Ale veď je to len nevinný pes. Jaj, veď to je mačka. Ale aj tak ju nechytaj. Mudrland. Kuti. V ten deň neskôr. Niečo na mňa lezie. Vidíš, to máš od tej mačky. Určite nie. No poď, ideme k lekárke. Ale... To už tu fakt každý kašle. Pán Stickman, môžete. Idem. V ten večer tak už sa necítim ako Stickman, ale ako Sickman. No vidíš, nemal si. Nie si náhodou aj ty chorý? Vôbec, len som trochu unavený. Nakoniec? 38,5. Tak už sa necítime ako Stickmeni, ale ako Sickmeni. Prečo sme vlastne na tomto kopci? Aby sme robili niečo zimné. Budeme sa sánkovať? Nie, tento rok sa budeme lyžovať. Ale veď sa nevieme lyžovať. Čo môže byť na tom ťažké? Ideš prvý. Ako myslíš? Neviem brzdiť! Neskôr? Čo sa ti stalo? Udrel som si hlavu. Ja to zvládnem lepšie, len pozeraj. Čo? To ide tak rýchlo? Tam je kameň! Pomoc! Nie! Prečo máš na hlave snehuliakovú hlavu? Lebo som narazil to snehuliaka. Radšej zostaňme pri...
Ja sa tu nudím. Kedy pôjdeme von? Za chvíľu, len vyberiem, čo chcem. Ach. Tudum. Aká krásna. Máš pravdu, táto čokoláda je celkom pekná, ale je najmä chutná. Haló, zase sa zasekol. Nepozeraj sa. Prečo? Ide tam pekná žena, ktorá bola v obchode. Pek sa pozri. Nie je to náhodou tá, ktorá sa s tebou rozišla, keď si ju oblial horúcim čajom? Máš pravdu. Ale veď to bola len nešťastná náhoda. Kiež by som ju pozval na rande. Veď môžeš, dnes je predsa Valentín. Myslel som si, že je sobota. Ale ako ju pozvem? Normálne. Zoberieš Kikicu, pôjdeš s Taňou a pozveš ju. Tak to skúsim. Tak teda idem. Dobrý deň. Čo si prajete? Nechcete ísť so mnou na rande? Jasné, poznám skvelú reštiku. Môžeme tam ísť na obed. Samozrejme. Neskôr. Kde je tak dlho? Asi je už na tom rande. Idem radšej domov. Čo si dáš po hlavnom jedle? Ovocný čaj. Tak ti ho objednám. Čašník. Poprosím jeden ovocný čaj. Hneď to bude, pane. Neskôr. Ja jej to dám. Nie. Áč! Moja kabelka! Už ťa nikdy nechcem vidieť. Počkaj. Takže som si pokazil Valentín. To je mi ľúto. Nechceš čokoládu? Ďakujem. My chceme gól! My chceme gól! Gól! Škrk! Som hladný. Sprav pukance. Ale ja neviem robiť pukance. Len ich nejako sprav. Jasné, idem na to. Vážne neviem, ako to mám urobiť. Skúsim to dať do rúry a uvidím. Dúfam, že to dobre dopadne. Poď. To čo bolo? Nechceš tieto pukance? Aká pekná výzdoba. Ale prečo tu nikto nie je? Všetko najlepšie. Čo? Ja mám dnes narodeniny? Áno, ty nevieš. Počkaj. Podľa kalendára máš pravdu. Jupi! Mám narodky. A mám pre teba aj darček. Môžeš si ho rozbaliť. Ďakujem. Petarda? Veď ako sa hovorí. Petarda teda hlupáka. Tak ju skúsim zapáliť. Neviem, či je to dobrý nápad. Neboj sa, je to len malá petarda. Tak ja už radšej idem. Bojko. Hupsik. Ach, nudím sa. Kiež by som mal nejakú knižku. Tak si poďme nejaké vybrať do knižnice. Dobrý nápad. O pol hodinu neskôr. Aha, tu je príkaz, že máme byť ticho. Neboj sa, my to určite neporušíme. Neskôr. Aké je toto oddelenie? Odborná literatúra. To nie je nič pre mňa. Idem si radšej vybrať komiks. Dobre, ale dávaj si tam. Pššt. Pozor. O niekoľko minút. Toto je naozaj dobrá kniha. Čo to bolo? Čo sa ti stalo? Chcel som si zobrať knihu, ale bola moc vysoko a omylom som rozsypal všetky knihy. Tak rýchlo, poďme, nech to nikto nezistí. Dobre. Takže nemáme žiadne knihy. No, omylom som zobral túto knihu.
Aký nádherný zámok. Cvak, cvak. Dobre, ale počúvaj aj sprievodcu. Fajn. A toto je hrad, ktorý postavil v roku 1067 krov Stickman Palička III. Idem na WC, tak ma presne tu čakaj. Dobre. Toto je nudné. Idem sa pozrieť inám. A vy nezabudnite dať like a odber. Wow, toto je zaujímavé. Cvak, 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 cvak. Neskôr. Čo? Kde je? Toto je koniec našej prehliadky. Prosím, vyjdite von týmito dverami. Tokelu! Musím ho ísť hľadať. Haló, kde si? O niekoľko minút. Tak tu si. Už sa skončila prehliadka, musíme si pohnúť. Dobre, tak poďme. Skús otvoriť. Dobre. Je to zamknuté. Tokelu, teraz sme tu uväznení. Ako sa dostaneme von? Ja neviem. Musí byť predsa nejaký spôsob, ako sa dostať von. Tak poďme hľadať nejaký iný východ. Dobre. Aký pekný koč. Rád by som sa v ňom povozil. Wow, taký klavír som vždy chcel. Aj ja. A tiež chceme, aby ste vydali like a odber pre viac animácií. Ale poďme ďalej hľadať východ. Jej, tu je ešte viac rytierov. Dobre, ale strácame tu čas, musíme hľadať. Fajn. Neskôr. Už sme všetko prehľadali a nikde cesta von. Nič mi nenapadá. Ani mne. Už viem. Lezieme do krubu a komínom vylezieme von. Dobre, ty chod prvý. Nie, chod ty. Dobre. Fuj. Prepáč. O chvíľu. A sme vonku. Ale máme ďalší problém. Ako sa dostaneme dole? Nie! Uf. Čo to je? Balík. A čo tam je? Váza. V takom veľkom balíku je váza? Veď áno, je to vzácna váza z 13. storočia, preto musí byť dobre zabalená. A kde si ju kúpil? Na tému, ale určite je originál. Pomôž mi to rozpaliť. A vy nám pomôžte získať 50 odberateľov. Jej, bublinková fólia. Dobre, ale vybaluj ďalej. Neskôr. Wow, aká je nádherná. Podrž mi ju, idem vyhodiť tieto smeky. Aká je ťažká. Och, nie, do keľu. Čo to?